Takže ahoj, som späť a mám už aj naťažené uhlie, máme už 16 zatiaľ, aj to je niečo. A toto je asi taký môj malý baníčský špeciál. Tak dojde, Ježiši, ty však máš to uhlie. Skeleton zlý! Pane, ja som milý, ja vás nechcem zabiť, sorry. Pover, ja by som bol celkom rád, keby si mi doniesol to uhlie a Frost, keby mi doniesol to jedlo. Buď rád, že som nezomrel ešte. No to ako budeme natáčať, keď jeden bude dole? Hlavne ten, ktorý natáča. Ja si iba zoberiem. To je taká filozofická otázka. Ty kok, som bol otočený, ja som sa pomaly k nemu blížil a dal ma. Skoro. Ježišu, mám úplne nervy. Teraz. No čo, niekto musí ísť do tej bane. Frost! Daj to jedielko. 52 stejkov je tu. Jo, tak to nebudeme nikdy hľadovať. Čo si vyrobíš z kožičky? Stačí? Hrudný plát. Máš aj pre mňa? Nie. Každému robím hrudný plát. Jo, dík. Ten hrudný plát je môj. No tak tebe už neurobím hrudný plát. Ježiši. Ty máš botičky. Ja tie botičky dám Poverovi. Nevadí. Utekám, pomoc! Pover, chceš botičky? Nie. Ježiši, jaj, tak jasné, ty si dal. Nie, ja som už potom mal 6 tejto kože, z toho sa nedalo Tak daj robiť. tú helmu aspoň mne. Ty máš botičky. Ježiši, ty si úplná svina. A ty môžeš mať dve veci však. Áno. Ako sa dostanem z tejto bani? Pover, v čestke máš toto. Hrudný plát. Vlastne nechcem nič hovoriť, ale kde ste? Už ten hrudný plát je môj. A botičky sú Poverové. Pover, chceš botičky? Nie, ja chcem hrudný Hej, plát. on ti zobral hrudný plát. Pover. Tak zomre. No čo? Dobre, ja ti už vraciam. Chlapci, mám jeden menší, ale že menší problém. Stmieva sa. To je jeden z nich, ale druhý je to, že ja som sa stratil. No super, tak daj poď na nás, my ti to odpustíme. Nemôžem. Nemáš GM? Ježiši, čo to ja hovorím? Vidím village dedinu. Ja už viem, kde ste. Ja, tak tu village dedinu, tam tu si musíme... Čaute. Tam musíme obchodovať. Vidíte ma? Nie. Ja tuto skačem po stromoch. Na džunglu sa kuknite z okna. Čaute. A vidíme ťa, poď rýchlo k nám. Poď rýchlo domov. Počkajte chvíľku. Ježiši, ty si... Socha slobody. Ja idem spať, možno bude deň. Poď aj ty. Už bežím k vám. Zaspíte obidvaja a ma zachránite. Nie! Ja to je pes. Nezaspíme, musíš k nám prísť a zaspať aj. Ja chcem Povera. A Pover je už dole, Pover je už tu. Ups, to je tvoja posteľ, a nevadí. A ja. Už všetci spíme. No to je úplne super. Jo. Ježiši. Ja idem do tej village dediny. A nechceš sa tam s nimi s niečím obchodovať? Chcem, takže bereme všetky veci. No. A chceš aj svoj hrudný plát, lebo ja mám botičky. Už som si ho zobral. Som vybavený špeciálnym klackami. Poďte za mnou. Som vybavený špeciálnym... Počkajte na mňa. Ja som nezobral jedlo. Shit. Ja mám. Koľko? A ja. 18. Shit, čeknite ma. No to bude úplne super tento. Poďte sem.
Však, Vidíte tu dedinu? tak tam si bol, však. Nie, tam máme namierené. Tak ma čeknite, Ježišenko. Čau, budeš môj Nevidím kamarát. No ty nie! Čaute. Ja som sa stergal. Zdrajte. Ja som v tej dedinke za chvíľku. Hej, prečo to nemám načítané? A nie, nemám načítanú tú mapu. Kravičky robia mu. Hopa, hopa. Počkajte ma na čapicu. A ja chcem mať na čapicu, takže potom aj nedajte. Ježiš, ja mám lagy. Kráľ, to vidí. Ježiši, chlapci, čeknite. Ježiši, to je lag. To je lag, to je lag. Čarchneme im mobilie. Kde sú? Kde ste? Tu. Ja nevidím. Pover tu. A už vás vidím. Aha, tu ste. Ja som len čorchnem obilie, lebo to si oni zaslúžia. Aby nemali obilie, lebo to sú úplne svine. Dík, to je jaká dedina? A aká malá? A rozbité dvere majú. Už tam mali zimne. Toto, Ježiši, toto je aká village dedina? Sú 2 domy. To je akože super. O, toto sa nám zíde. Kto má sekerku? Pekne ju vykradneme. Citlivejšie povahy nech sa nedívajú. Ježiši, ja potrebujem jesť. To bol vykradačský špeciál. Alias barbarský. Hádam, nám to odpustia. Kto si myslel, že ti to odpustí? Nikto ti to neodpustí. Jo. Zbyté? To sú 2 domy. S takým village dedinou sa ešte neviem. Jeden emerald za 5 šípov. A 19 papiera za 1 emerald. Ja potrebujem jesť, Ježiši. Kde si? Au. Tvoja záchrana ťa hľadá. Tu som. Au. O, díky. Dobre, díky mu, kamaráde. Dobre, môžeme ísť domov. Toto je úplne halúzna village dedina. Jeden emerald za 5 šípov, ty okrada. Dávajú papier, 16 papiera za 1 emerald. 19 papierov za 1 emerald. Taký 19. No tak to musíme nájsť, papieriky. Ja by som navrhoval nájsť radšej kravy alebo niečo také. 10 gravelu plus 1 emerald ti dá 3 flint. To je okrádač, jeden debil. Som už išiel do domu. A ja idem. Kaďal ideš? Ty ideš úplne inakade. Ešte zabite tú kravu. Ja idem killnúť villagera. Nie. To je ten, čo chce 1 emerald. Ty chceš papiera, no. Tak to tomu splníme, ale musíme najprv nájsť papier. Ja idem domov, chlapci. Zatiaľ sa nám celkom darí od skúšky, kde sme zomreli hneď na prvý raz. Už sme prežili koľko?
poviem vám ešte, jak dlho pôjdeme. Ideme zlým smerom. Keď sme išli sem, tak zlý skeleton nás tuto chcel zabiť. Veď som ťa stratil. A Frost ide. Čo poviem? A už ťa vidím poviem. Frost vidí náš dom už. Počujte to? Ježiši, neviem vyskočiť. Páne, potrebujem. Haha, videl som. Nie. Dobre, Diablo. to hore! Nie. Je to... Seka. Som tu, dobre. Tak, Ide. Ste všetci tu? Ja vám neverím. Do prdele. Píp. Ale však pover má 16, Julia. Pover. no. Omok, ale my na torčky potrebujeme, nie iba do Ale PC. koľko máš torčiek, povieš? 46. No. A my tu už vypalujeme len z dreva. Jo. Hehe. Si úplný. Dreva máme dosť. Ale to drevo sa... Ja, Jeden steak a už ani nemáme drevo. Vieš. takže a to by bolo z dnešného dielu všetko, takže čaute.